Od 1. apríla sa zvyšujú niektoré poplatky za doklady, napríklad za občiansky preukaz alebo cestovný pas. Vydávanie občianskeho preukazu je stále bezplatné, ale určité úkony sú spoplatnené. Tak napríklad za zmeny a zápis nových údajov v občianskom preukaze platíme momentálne 4,50 €, po novom to bude stať 7 €. Zvyšuje sa aj suma poplatku za vydanie vodičského preukazu, ktorý momentálne stojí 6 € a zvýši sa na 10 €. Viac bude stať aj vydanie vodičského preukazu zo súčasných 6,50 € na 10 €. Drahší bude aj cestovný pas. Za vybavenie do 30 dní sa platí 33 €, po novom to bude stať 50 €. Viac si priplatia ľudia aj pre vybavenie pasu v kratších lehotách a pre deti. Vyšší bude